Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z ďalších videí do nášho seriálu Technika jazdy na motorke. Kým v minulých videách sme si povedali niečo dôležité o tom, ako brzdiť a ako sa vyhýnať prekážke a niečo o brzdení, dneska budeme pokračovať v ďalších dieloch a tie sa budú venovať zatáčaniu. Zatáčanie je tak široká téma, že predpokladám, že aj z toho budú 2-3 videjka na rôzne témy. Chcem v prvom rade povedať, že budeme ukazovať aj nejaké veci. Ak si by ste si chceli ich vyskúšať, zožente si plochu, ako je táto. My sa znovu teraz nachádzame na jednom letisku, nedaleko Košíc. Toto letisko máme vybavené a dohodnuté s jeho majiteľom. A to vďaka Stan Junkies, takže vďaka tej standriderskej škole z Prešova, ktorá vás naučí jazdiť po zadnom. Na tomto letisku sa nachádza tuto v rohu aj takáto plocha, približne 30 na 30 metrov. A takáto plocha nám bohate vystačí na to, čo si budeme chcieť ukázať. V prvom rade chcem povedať, že seriál týchto videí nie je o tom, aby som učil okruhových jazdcov jazdiť, ale je pre bežných ľudí na bežných motorkách a bavíme sa o jaždení na bežných cestách. Takže si povieme niečo aj o tom z pohľadu bezpečnosti, ako teda jazdiť v tých zákrutách, povieme si aj techniku jazdy, ako na tej motorke, ako pracovať s váhou, ako prenášať ťažisko, ako sa naklapať a povieme si vlastne aj s tým dôrazom na to, aby sme sa z tej jazdy, v tej premávke, kde na nás číha milión nebezpečí, aby sme sa vrátili bezpečne domov. Na to, aby sme, ak si budete chcieť niečo také vyskúšať, samozrejme naliehám kvalitné oblečenie motorkárske na sebe, prilba, rukavice, všetko musí byť aj pri týchto tréningoch, ktoré sa síce vykonávajú v nižších rýchlostiach, veľa vás naučia, ale myslite na svoju bezpečnosť. Určite, ako vždycky platí, základné pravidlo, ľahko, ťažko na cvičisku, ľahko potom na bojisku. Je nezmysel sa učiť takéto veci v premávke a niekde na kopcoch, niekde na jehodnej štúrci a na babe. Takže poďme postupne na to. Kým v prvej časti sme si povedali niečo o tej bezpečnosti, teraz si skúsime povedať aj nejakú tú techniku jazdy. Technik jazdy je celkovo veľa všelijakých vecí, prenašanie váhy, samozrejme vysadanie, naklapanie motorky, to sú samostatné, samozrejme veci, existujú veci ako countersteering a trail braking a podobne. Všetky techniky majú niečo spoločné v tom zmysle, že jazdíme na motorke. Motorka má dve kolesa, jednu stopu. Samozrejmosť je to naklapanie, bez ktorého sa to nedá. A samozrejmosť je, že dokážeme veľmi pomáhať tej motorke počas jazdy prenosom svojho ťažiska, svojej váhy. To už si prejdeme potom detailne v jednotlivých videách, ale treba povedať, že motorka nie je auto. V aute sa točí volantom, na motorke pracuje celý jazdec a celým telom. Samozrejme, dajú sa prechádzať zakruty aj tak, že jazdec svoj zadok zo sedadla nepohne. Keď idem ležerne, idem na čopri, idem na cestovnej motorke, mám spolujazdca, vozím sa, kochám sa, môžem jazdiť aj bez toho prenosu ťažiska a prispôsobím tomu samozrejme rýchlosť a tú jazdu a môžem jazdiť aj športovo a prenášať teda to ťažisko. Poďme teda na tú samotnú techniku zatáčania. To, o čom budem teraz hovoriť, nazývam normálne zatáčanie. Normálne sa motorka zatáča teda prenosom váhy alebo prenosom hmotnosti. Nehovorím o žiadnej teraz športovej jazde, ale o bežnom zatáčaní. To, čo už som spomínal, uvoľnený posed, sedím na motorke, mám uvoľnené ruky na to, aby motorka mala vlastnú možnosť pracovať s tými riaditkami. Nedávam motorke žiadne šialené impulzy do riaditek. Samotný impulz, že chcem zatočiť, sa robí, aj keď nebudem vysadať nejako extrémne, sa robí prenesením mierne hmotnosti telom, lakťom, hlavou, mierny impulz do riaditek a motorka sa mi pekne začne naklapať. Ako by mal vyzerať teda ten prejazd zákrutov? To, čo som už spomínal v minulom videu, pred zákrutou začnem spomaľovať, brzdiť a podraďovať. Môžete si pozrieť aj to video, ako brzdiť pred zákrutou. Kým som ešte v rovine, mal by som to mať toto vybavené. Pôjdem do zákruty, ideál je pod jemným plynom. Držím v zákrute ten jemný plyn. Tá práca s plynom je veľmi, veľmi kľúčová. Žiadne veľké uberanie, pridávanie, pretože všetko má vplyv na tú jazdu a na ten rovnovážny stav, ktorý ja v zákrute vlastne udržiavam rovnováhu medzi mojou rýchlosťou jazdy a tým náklonom tej motorky. Keď dojdem do vrcholu zákruty a zákruta sa začne otvárať, čiže do toho apexu, môžem začať postupne plynom zrýchlovať. Tá jazda pod plynom a aj to postupné pridávanie toho plynu pekne usadí motorku mierne aj do tlmičov a motorka je pod plynom oveľa, oveľa stabilnejšia. Čo v zákrute nerobiť, čomu sa podľa možnosti vyhýnať, je prudké zavretie plynu, čo vo vysokých otáčkach na nejakom dvojvalci s väčšou kompresiou alebo fakt vytočenom motore môže mať veľmi neblahé
následky, pretože motorka prudko spomalí, môže dôjsť v najhoršom, teda až k highsideru. Takže prudká práca s plynom vôbec, prudké zatvorenie úplne, že vôbec. Rovnako nejaký veľký tlak krčovito sedieť a nejakým spôsobom tlačiť do riadidiel. Takisto dostávam motorku mimo stabilného stavu a môže dojsť k počmiknutiu. Pneumatík, samozrejme vyhnúť sa podľa možnosti kvaltovaniu. Ak si pred zákrutou všetko dobre odbrzím a odkvaltujem, tak v zákrute nie je dôvod kvaltovať. Teraz nehovorím, opakujem o okruhovom jazdení, kde sa bežne tieto veci v zákrutách aj vykonávajú. Ako teda na prejazd tej zákruty? Kľúčová je správna nájazdová rýchlosť, to je jasné. Ako ju odhadnúť, keď idem niekade nejakým terénom úplne prvýkrát v živote, tak ťažko. To, čo som spomínal aj v ostatnom videu, je lepšie jazdiť na 70-80% svojich schopností a tým pádom máte v tej zákrute ešte stále priestor na nejaké ďalšie manevrovanie, upravenie rýchlosti, zmenu stopy, ktorou idem a tak ďalej. Poďme trošku k voľbe tej najazdovej rýchlosti. Ak do tej zákrute napálim veľmi rýchlo, je to pre mňa stresujúce, pretože ma to vynáša zo zákruty a keď už ma to vynáša zo zákruty, príde panika, nebodaj to zľaknutie a nastáva chyba. Ak idem na tých 80%, stále to nie je až taký problém, pretože viem viacej vysadnúť, viacej si pridať možno plynu, viacej sklopiť motorku a jednoducho tú nesprávnu rýchlosť vlastne dorovnať. Pomaly, takisto to nie je dobré, pretože je to pre mňa stresujúce. Chcel som ísť rýchlejšie, nemám taký náklon, ako som chcem to dohnať a v tej zákrute pridávam plynu viacej a to môže byť takisto zdrojom chýb. Nájazdová rýchlosť správne zvolená. Ak budete niekde v Alpách alebo aj u nás vlastne na akomkoľvek zákrutovom úseku, môžete si dať taký tréning, že skúsite jazdiť bez brzd. To znamená jazdiť veľmi plynulo a iba plynom. Rozbehnem si motorku a pred zákrutou zavrem plyn, odradím si, pôjdem do zákruty a jemným plynom. Ak sú zákruty také, že naväzujú na seba, častokrát môžete nechať celý čas motorku v jednom kvalte a na plyne. Je to veľmi dobrý tréning na odhad tej správnej nájazdovej rýchlosti. Druhá dôležitá vec v zákrute je správna voľba stopy. Z jednoduchosti to znamená správna voľba stopy, nájazd zvonku, potom dovnútra a výjazd zasa zvonku. Môžeme si to aj ukázať. Poďte sem bližšie. Takže bežná zákruta. Dáme si aj stredovú čiaru. Samozrejme na ceste využívame svoj jazdný pruh. Takže správny nájazd je vonku, dovnútra. Tu je vrch tej zákruty, ten apex a tu sa nám začne zákruta otvárať a môžeme ísť vonku. Výhoda takto zvolenej stopy je, že vidíte, že ten oblúk je menej ostrý. Druhá vec je, že keď som tu, tak mám oveľa väčší výhľad a oveľa ďalej vidím ten môj limitný bod. Ako idem tou zákrutou, ten limitný bod sa posúva. Tu sa približuje, ale tu už za tým apexom vidím naozaj ďaleko. Takže menší oblúk, takže môžem ísť rýchlejšie. Alebo s menším náklonom teda motorky, je to bezpečnejšie. Zároveň lepší výhľad. To, čo som hovoril, že nájazd znútra je nepríjemný v tom, že idem a tu je to príliš ostré, takže zrazu musím hodne spomaliť a môže sa mi stať, že sa do tej zákruty nevojdem. Zasa byť v zákrute dlhý znamená, že to potiahnem až sem a začnem zatáčať niekde až tu. A tu sa mi môže stať, že ma to bude vyhadzovať do protismeru. Ideálne zvolená stopa je teda takáto. Správna stopa nám teda výrazne pomôže zlepšiť ten prejazd tou zákrutou. Navyše v nej máme možnosť ešte manipulovania a upravovania tej stopy v prípade nejakých tých vecí, že sa tam vyskytnú. Môže to byť diera, ten štrk, olej, niečo. Keď to spojíme s tým, že idem do tej zákruty na 80% svojich schopností, tak ten môj manipulačný priestor je ešte väčší. Sú ešte nejaké ďalšie veci, na ktoré by sme si mali dať v zákrute pozor. A to je napríklad náklon do protismeru. U nás, ak ideme ľavotočivú zákrutu, treba mať na pamäti to, že ako sa na motorke nakloním, tak jednoducho moja šírka sa výrazne zmení. A kým motorka celá môže byť v tom mojom jazdnom pruhu, ja už svojou hlavou, prilbou a telom môžem byť aj v protismere. Takže tú voľbu stopy treba prispôsobiť tomuto. Naopak, v pravotočivej zákrute jedna vec je, kde je hlava a ako to všetko vidím a kam sa pozerám. Druhá vec je, že
kolesa tej naklopenej motorky už môžu byť veľmi blízko krajnice, takže takisto treba tú stopu na to upraviť. Vlastne ten jazdný pruh máme určitej šírky, takže v ňom sa treba pohybovať a treba vedieť, že keď budem príliš blízko pri strede, môžem byť telom v protismere, naopak keď budem príliš blízko na krajnici, tak zasa kolesa môžu prísť na nejaký ten špinavý povrch. Ďalšia vec je, že ako zvoliť zakrutu, ako voliť stopu, keď je séria zákrut, tam sa to začne všetko, to je taká aj tá vec, čo nás baví, ale tam sa to môže začať všetko komplikovať. Keď idem tie zákruty prvýkrát a ich nepoznám, nemôžem to nejako veľmi hrotiť, môže sa stať, že v prvej zákrute si zvolím úplne ideálnu stopu, v druhej zákrute už tá stopa, už ten nájazd mi nemusí vyjsť tak, ako som chcel a v tretej zákrute už budem napríklad pridlhý a pôjdem na brzdy, pretože každá zákruta je iná, každá má iný polomer a inú prejazdovú rýchlosť. Najlepšie je asi v tomto prípade riešiť každú zákrutu samostatne, alebo nejakú zákrutu, ktorá príde zrazu ostrejšia, ju vypustiť a dať ju voľnejším tempom a znova potom nájsť. To je vlastne ten jazdecký rytmus, ktorý dokážete nájsť. Ak máte dlhú, kľukatú cestu, tak postupne sa dostanete do takého krásneho rytmu a cítite sa ako na horskej dráhe. Veľmi sa to často stáva v Alpách na niektorých tých, nemyslím teraz tie úplne vracákové priesmyky, ale mnoho cestičiek, ktoré sú aj menej známe, ale proste sa po nich vynikajúco jazdí, kde netreba ani meniť veľmi rýchlosť jazdy a užívate si taký ten flow, taký ten ideálny rytmus, ktorým jazdíte. Toľko teda pre toto video techniku takej tej normálnej jazdy, kedy nerobíme žiadne extrémy, nehľadáme vysokú rýchlosť, nevenoval som sa teraz ani vysadaniu, čo bude témou ďalšieho videa, ale samozrejme aj pri tejto normálnej technike jazdy využívame svoje ťažisko, využívame hmotnosť toho tela. Sedíme uvoľnene, nekafreme veľmi tej motorke do toho, čo ona vie urobiť sama a na druhej strane volíme si správne stopu a nájazdovú rýchlosť. To je zhrnutie normálneho zatáčania na motorke. Pokračovať budeme v ďalších dieloch, tak vás zatiaľ pozdravujem. Ďakujem Honde za požičanie motorky, ideálny naháč, ideálna motorka na inštruktážne takéto video. No a vidíme sa pri ďalších videách na Motorrad.sk a v našom YouTube kanáli. Samozrejme, nezabudnite si zaškrtnúť odber ako vždy. Majte sa pekne. Čauko.